Hovoří CML, centrální mozek lidstva. Sanyo M.T. 4240. Som veľmi rád, že to spomínaš, pretože aerobná aktivita je neodmysliteľnou súčasťou tréningu. Dá sa povedať, že každého tréningu, ale najmä pre ženy, ale samozrejme aj pre mužov, ktorí chcú schudnúť. To znamená, že pre nás nie je dôležité, alebo pre vás nie je ani tak dôležité skôr tá stránka po tej silovej stránke, čiže to znamená, že nejaké činky alebo nejaké ťažké váhy, to by som absolútne vypustil. Skôr je už hráme první 20-minutovka, tam se nachází svým tetičkám, a za pozek České republiky. Od řadu věcí. Switching my mind back into free mode. If you won't skirt, sit back and observe. I just left a gang of those over there on the curb. Now they got the freaks and that's a known fact. Before I got jacked, I was Funksnot deat volové.